Golfové pravidlá v akcii. Golfový úder je charakterizovaný ako úder palicou do lopty so zámerom odohrať ju. Hej Lowen chcel doklepnúť loptu do jamky, ale nebol úspešný. Aj takýto úder sa počíta. Tu vidíme Padraiga Harringtona, ktorého úmysel zahrať loptu sa zmenil počas náprahu. Po narazení palice do stromu sa vedome rozhodol nezahrať úder. Rana sa nepočíta. Tiger Woods má svoju hru tiež pod kontrolou. Nezahrá úder pri vyrušení. Tu vidíme mladú Young, ktorá zahrala dvojitý úder na US Women Open. V takom prípade sa rana počíta a pripočítava sa jedna trestná rana. Jamku musíte dohrať loptou, s ktorou ste ju začali hrať. Pravidlá hovoria o možnosti nahradiť ju, ak ste ju stratili, zahrali mimo ihriska alebo bola poškodená. Ian Poulter označil svoju loptu na gríne a pri jej zdvíhaní ju neúmyselne hodil do vody. Pravidlá nehovoria nič o takomto prípade a pokiaľ by lopta nebola vylovená, Ian Poulter by bol penalizovaný za nahradenie lopty aj napriek tomu, že v danom prípade nemal inú žiadnu možnosť. Našťastie pre hráča bola lopta rýchlo nájdená a vrátená do hry.